Najprv o chlapcovi, ktorý šiel cez les. Po lesnom chodníku šiel chlapec, ani neviem, ako sa volal, a niečo si pískal. Čo si pískal, veru vám tiež nepoviem. Znelo to však ako... Neviete, aká to mohla byť pesnička? Chlapec by si bol takto pískal cez celý les, ale tu sa mu zrazu do pesničky čosi priplietlo. Také... Ako keď sa rozprší. Vari len naozaj neprší. Chlapec vystrelil ruku a pozrel na nebo. Kdeže by pršalo? Obloha bola čistúčka ako obálka novej písanky a na ruku ani nekvaplo. Stále sa však ozývalo to Čo by to mohlo byť a odkiaľ to asi prichádza? Aha, z ľavej strany. Z tej kôpky pod stromom. No tu, pozrite sa. Chlapec od údivu roztvoril oči. Pod smrekom stálo vysoké, vysokánske mravenisko, skoro vyššie ako chlapec a na ňom sa hemžilo toľko mravcov, až to šušťalo. Bolo počuť iba všade, ale všade ich bolo plnúčko, len sa tak pred očami myhali. Jeden mravec bežal sem, druhý tam, každý niečo niesol, každý niečo robil. Pozrite sa len na tohto mravčeka, ako beží s malým priehľadným kamienkom do mraveniska. Kde sa ponáhľaš s tým pokladom? A zdá si nemyslí, že je to diamant. Alebo tým skierkom chceš zaskliť oblok? A pozrite sa sem. Tento mravec je iste pestúnka. Nesie kuklu, malé mravčie dieťatko v perinke niekam na slniečko. Neprestane šťucha do uschnutého lístka a nevie chudáčik, ako by ho preliezol. Troška viac napravo, pestúnvočka, tam je lepšia cesta, alebo ho pod les. A tu? 3 mocné mravce ťahajú mŕtvu osu do mraveniska, ledva ju utiahnu. No veru, to by ste neverili, čo všetko človek môže vidieť, keď sa dostane blízko k mravenisku. O sánkach na mravenisku a o prázdnej škatulke. Zrazu sa ozval výkrik, až sa ihličie na mravenisku sypalo. Pozor! Chlapec sa rýchlo poobzeral na všetky strany. Ktože ho to volá? Ale nikde nič. A zasa. Pozor! Pozor! Až sa ihličie na mravenisku sypalo. Čo je to? Beží niekto po ceste alebo po lese? Chlapec vstal a rozhľadal sa na všetky strany. No len čo sa vzpriamil, hneď to znelo celkom tichučko. Pozor! Ale veď to niekto volá z mraveniska. Naozaj, bolo to z mraveniska. Na samom vršku mraveniska stál mravec so šatôčkou okolo krku a s batôžkom na chrbte. V rukách držal kus ihličia, ktoré sa ligotalo ako zrkadlo, také bolo hladké a volal z plného hrdla. Pozor! Z cesty! Pozor! A kým sa kto nazdal, sadol si mravček na ihličie a fú! Klzal sa na ňom veselo dolu ako na sánkach. A ako letel nadol, nevyhli sa mu uprostred cesty mravce tesári, ktorí niesli do mraveniska brvno. Vrazil do nich, brvno spadlo a tesári tiež. Ale huncud mravček si z toho nič nerobil. Vyskočil chytro zasa na ihličie a fú! Zletel na svojich čudných sánkach až dolu. A keby ste videli, ako pritom bral zákruty. Uhádnite, kto to bol? No kto iný ako mravec Ferdo. Ach, aký je to krásny mravec. Zvolal chlapec a nadšene zatlieskal. Toho si vezmem domov. A hneď aj chytil mravca medzi prsty a strčil ho opatrne do prázdnej škatuľky od zápaliek. Dám si ho medzi hračky, urobím mu peknú malú ohradu a skrotím si ho.
ako si to len zrazu vymyslel. Ale to nebolo všetko. Počúvajte, čo si ešte vymyslel. Budem si mravca brať do školy a tam sa bude klzať po lavici. Bude sa so mnou učiť a keď bude treba, bude mi hoci aj šepkať. Ale, to by pán učiteľ iste nedovolil. Ale čo by mohol pán učiteľ robiť? Veď by mravca ani nevidel. Postavím si pre mravca domček z papierovej škatulky a budem ju nosiť na pleci. Vymýšľal si chlapec ďalej. Kamaráti budú na mňa kričať. Haló, zabudol si na pleci škatuľku? A ja im vždy odpoviem. Čo by škatuľka? To mám cvičeného mravca. Ach, to sa budú všetci čudovať. Kto vie, čo by si bol chlapec ešte vymyslel, ale zrazu zbadal, že už je skoro doma a že sa Slavo, Hana a Zdeno v záhrade o čosi delia. O niečo červené. Mali jahody za plný hrnček. Hneď mu z nich dali a povedali, že ak chce, môže ísť zajtra na jahody s nimi. Povedie ich Anča Latálová, vraj tá vie, kde rastú. Až keď už všetky svoje jahody zjedol, rozpomenul sa chlapec na zázračného mravca a otvoril škatuľku. Ale mravec Ferdo už bol preč.